Fintou na Cousinsa, ten ale nevyskočil. O'Bannon, Inter teraz dobre bráni, ale O'Bannon sa... Je aj zisk lopty. O'Bannon na jeho smer. Jeden kôž, respektíve jeden bod delí Blue Wings od stovky. O'Bannon a taký zbytočný stepback. O'Bannon skýšil do mixmatchu, ale Gamble ho nenašiel. O'Bannon to spravil výborne. O'Bannon! Ďalšia zahodená, ľahká pozícia. Tentoraz na opačnej strane. Gunn. Velikov. O'Bannon. Ťažká trojka. Bol dostúpený, ale aj tak... Úsek s dobrou clonou, Keraders do nej narazil a ťaží z toho. Ten išiel ale do zlej strany, to mal veľký trafík. O'Bannon doskočil loptu, Žiak, O'Bannon! Ďalšia kombinácia medzi touto dvojičkou, napokon trojka od O'Bannona. O'Bannon. Na palubovke to možno nie je také prekvapenie, ale domáci opäť chybujú. Výborne reagoval na... 21 bodov pre Cousinsa, väčšina z nich v druhom polčase. Inter je pred koncovkou v lepšej pozícii. Skôr. Strela za 3 od ich kapitána, ale pozor na túto trojku. Konkrétne O'Bannon. Teraz práve nastupuje a vystrelí O'Bannon. Pusek. Ešte raz odhodil, pekná kombinácia, ani 3 vyšperkoval. Skúšať proti vyššiemu Bojanovskému, napokon prihrávka na perimeter od Kartol zdví. Z defenzívneho doskoku nám predviedli hostia, pod kosom sa presadil Velikov. A ten... Milan Žiak už v poslednej minúte prvej štvrtiny. To je trochu ofenzívne rozhľad. Timo pri tej strelbe za 2 body 60,1%, Blue Wings za 6, 57%, O'Bannon. No alebo nie? Keďže O'Bannon mal voľnú pozíciu. O'Bannon! Jackson a znížené na rozdiel 4 bodov. O'Bannon za 3 body. Vymenil si loptu s Bielikovou, Úsek. Našiel O'Bannona, ktorý bol úplne voľný na to. Sa k zakončeniu nedostane, ešte však Nitra má loptu, ale musí ísť hore. O'Bannon. Johnson, už iba 5 sekúnd. O'Bannon to vezme do vlastných rúk. Galko. Všimol si O'Bannona. Po Nitre, Kivimeky. Ale lopta sa odrazila od nohy. O'Bannon ju získal. Ešte ju stihne a dá... Obaj asi ten súboj mohli zopakovať, nie, tak tam zabrzdil. Nitra sa trochu uchýľovala k strelbe z diaľky v posledných sekundách a minútach. Chcelo by to ísť opäť pod kôš, tak ako to predviedol teraz. Fusek. Má proti sebe Vojteka. Možno najzaujímavejší matchup. Zápase sa dostane pravdepodobne tento tým až nad hranicu z 24, to treba povedať. Medzi tým O'Bannon. Opäť O'Bannon proti Vínovi. O'Bannon, ťažká pozícia, ale... Nitra si dala ťažkú prihrávku a tak nemohla ísť do rýchleho zakončenia. Už po necelých 26 minútach. Pričom odohral iba málo cez 9. Vára teda skore v prospekt domáceho týmu, pekný backdoor. Ťažká strela, ale výborne tam zabojoval na... O'Bannon. A došlo. O'Bannona na Beliková, Milan Žiak. O'Bannon. A O'Bannon sa... V štvrtej štvrtine. O'Bannon! Tak aspoň do tej poslednej štvrtiny si dnes aspoň jeden útok, čo to nechal v Nitre, tá vysoká obrana išla veľmi dobre v tretej štvrtine. Sean Langley, ale budeme sledovať Žiaka za vyrovnaného stavu 9-9. O'Bannon a jeho. Znova veľmi ťažká strela, ale clonu pre ňo vytvoril Fusek, toto už je ale O'Bannon, proti nemu stojí Jelks. O'Bannon! S tým môžu dnes komárňanci v Nitre iba veľmi ťažko pomýšľať na úspech.
O'Bannon. Fusek našiel O'Bannona, dobrá spolupráca. Modrý Zaledovať ďalšie zápasy z najvyššej slovenskej basketbalovej súťaže o 18. hodine. Lovčenec privíta, ale Evidentne zvolil veľmi správne slova pri svojom timeoute, aj keď teraz hostia inkasujú. O'Bannon. Mal. Som Holta. O'Bannonovi. Lubovke takmer 3 minúty. Teraz bráni Belíková. O'Bannon. Tomu vyšla len prvá štvrtina. A teraz Vlčania vo čosi zodpovednejšom rozostavení. Ani osobného bránenia. A Eliu. Kikič. Súboj Petiek, ale stratil loptu. Dopredu už ide Lenley. Ten má proti sebe Urban. síce sa za clonou uvoľnil Belíkov, ale loptu nedostal, takže O'Bannon mohol ešte posunúť, chlupy za Aspoň 50 bodovej hranice. No dnes to naozaj o oslave útoku a presnosti streľby.